Dámy a páni, moje meno je Frederick Doolittle, aj keď len hraný, ale aj tak nie som fakt doktor, som len človek, ktorý sa tak chce menovať a riešim na tomto kanáli dole, ktoré máte napísané, všelijaké choroby. Skoro pred rokom som začal 3 rakoviny. Dnes pokračujeme ďalšou rakovinou, ktorá je rakovina vaječníkov. Teraz ženy, vypnite video, toto vás nezaujíma. Je to iba mužská téma, vaječníkov, no. Je to možno mužská, možno ženská téma, asi ženská skôr. Ale takto sa dozvieme počas videa. Rakovina vaječníkov je všeobecný výraz pre zhubné nádorové ochorenie vaječníkov. Výsledkom sú abnormálne bunky, ktoré majú schopnosť napadnúť alebo sa rozšíriť do iných častí tela. Keď sa tento proces začína, nemusia byť prítomné žiadne alebo len nejasné príznaky. Tie sa stávajú výraznejšími v dôsledku progresu rakoviny. Patrí medzi ne nafúkovanie, bolesť v oblasti panvy, brucha, strata chuti do jedla. Medzi časté oblasti a orgány tela, do ktorých sa rakovina môže rozšíriť, patrí poplušnica, lymfatické uzliny, plúca a pečeň. Riziko vzniku rakoviny vaječníkov sa zvyšuje u žien, ženy, ktoré počas celého života ovulovali viac. Patria sem tie, ktoré nikdy nemali deti, ktoré začínajú ovuláciu v mladšom veku alebo dosahujú menopauzu v staršom veku. Medzi ďalšie rizikové faktory patrí hormonálna liečba po menopauze, liečba neplodnosti a obezity. Faktory, ktoré znižujú riziko, zahŕňajú hormonálnu antikoncepciu, podviazanie vaječníkov a dojčenie. Približne 10% prípadov súvisí s dedičným genetickým rizikom. Ženy s mutáciami v génoch BRCA1 alebo BRCA2 majú 50% pravdepodobnosť vzniku tohto ochorenia. Najčastejším typom rakoviny vaječníkov, ktorú zahŕňa viac ako 95% prípadov, je karcinom vaječníkov. Existuje 5 hlavných subtypov karcinómu vaječníkov, z ktorých najťažšie je karcinóm serózne epitelov. Predpokladá sa, že tieto nádory sa začínajú tvoriť v bunkách, ktoré pokrývajú vaječníky. Avšak niektoré z nich sa môžu tvoriť aj vo vaječkovodoch. Menej časté typy rakoviny vaječníkov zahŕňajú nádory zárodočných buniek a stromálne nádory pohlavného systému. Diagnóza rakoviny vaječníkov sa potvrdí prostredníctvom biopsie tkaniva, ktoré sa zvyčajne odoberá počas operácie. Screening sa neodporúča ženám, ktoré nemajú zvýšené riziko vzniku rakoviny vaječníkov, pretože screeningy u týchto žien nepotvrdzujú zníženie počtu úmrtí a vysoká miera falošne pozitívnych testov môže viesť k nepotrebnej operácii, ktorá je sprevádzaná vlastnými rizikami. Obzvlášť s vysokým rizikom môžu byť vaječníky odstránené ako preventívne opatrenie. Ak sa odstránia vaječníky a liečba začne v počiatočnom štádiu rakoviny vaječníkov, môže byť liečiteľná. Liečba zvyčajne zahŕňa niektoré kombinácie chirurgických zásahov, radioterapie a chemoterapie. Výsledky závisia od rozsahu ochorenia a podtypu prítomnej rakoviny. Celková miera 5-ročného prežívania u pacientov s rakovinou vaječníkov v USA je 45%. Výsledky sú horšie v rozvojových krajinách. V roku 2012 bola rakovina vaječníkov prítomná u 230 000 žien. V roku 2015 bola prítomná u 1,2 milióna žien a celosvetovo bola príčinou 161 100 úmrtí. Toto je medzi ženami 7. najbežnejšia rakovina a 8. najbežnejšia príčina úmrtia na rakovinu. Vek dožitia pacientov je 63 rokov. Úmrtie v dôsledku rakoviny vaječníkov je viac rozšírená v Severnej Amerike, Európe, ako napríklad je viac rozšírená v týchto dvoch svetadieloch, ako napríklad v Afrike a v Ázii. Príznaky.
Príznaky v skorom štádiu ochorenia. Príznaky rakoviny vaječníkov často v počiatočnom štádiu chýbajú. Aj keď existujú, môžu byť nepatrné. Vo väčšine prípadov sa príznaky vyskytujú niekoľko mesiacov pred rozpoznaním a diagnostikovaním, alebo môžu byť na začiatku nesprávne diagnostikované. Alebo môžu byť ako stav, akým je syndrom dráždivého čreva. Skôr štádia rakoviny vaječníkov majú tendenciu byť bezbolestné. Symptómy rakoviny vaječníkov sa líšia v závislosti od podtypu rakoviny. Nádory s nízkym maligným potenciálom LMP, tiež známe ako hraničné nádory, nespôsobujú zvýšenie hladín CA125, rakovina antigéna 125 a nie sú identifikovateľné ultrazvukom. Typické príznaky nádoru LMP môžu zahŕňať zväčšenie dutiny brušnej alebo bolesti v panovej oblasti. Obzvlášť veľkú hmotnosť dosahujú benigné alebo hraničné nádory. Medzi najtypickejšie príznaky rakoviny vaječníkov patrí nadúvanie, bolesť brucha alebo panvy, bolesť chrbta, nepravidelná menštruácia alebo postmenopauzálne krvácanie z vagíny, bolesť alebo krvácanie po alebo počas pohlavného styku, ťažkosť s príjmom potravy, strata chuti do jedla, únava, hnačka, poruchy trávenia, pálenie záhy, zápcha, náuza, skoré nasýtenie a možné poruchy močenia, vrátane častého močenia a naliehavého močenia. Príznaky u detí a adolescentov. U dospievajúcich alebo detí s nádormi vaječníkov môžu byť symptómy zahŕňajúce silnú bolesť brucha, podráždenie peritonea alebo krvácanie. Príznakom prítomnej stromálnych nádorov je ich schopnosť produkovať hormóny, ktoré môžu ovplyvniť vývin sekundárnych pohlavných znakov. U predpubertálnych detí je skôr nástup puberty hlavný príznak bolesť brucha, zväčšenie dutiny brušnej, to tiež bežné. Adolescenti so stromálnymi nádormi môžu mať amoneru skôr ako predčasnú pubertu. Keď sa rakovina dostane do pokročilého štádia, môže spôsobiť nahromadenie tekutiny v bruchu. Ak malignita nebola diagnostikovaná v čase, keď spôsobovala hromadenie vody v bruchu, je zvyčajne diagnostikovaná krátko potom. Pokročilé typy rakoviny môžu tiež spôsobiť zväčšením hmotnosti tkaní brušnej dutiny a lymfatických uzlín alebo vytekanie tekutiny z pleurálnej dutiny. Príznaky z neskoršieho štádia. Narastajúca hmotnosť vnútorných orgánov môže spôsobovať bolesť, ak sa vyvinie vaječníková torzia. Zvyčajne sú tieto symptómy spôsobené masívnym tlakom na ostatné orgány nachádzajúce sa v dutine brušnej alebo panovej, alebo môžu byť spôsobené metastáziami. Ak sa tieto príznaky začínajú vyskytovať častejšie alebo závažnejšie než zvyčajne, obzvlášť potom, čo sa tieto príznaky ešte nevyskytli, mali by sa zvážiť diagnostika rakoviny vaječníkov. Metastázy môžu spôsobiť úzol sestry Márie Jozefy, zriedkavo môžu teratómy spôsobiť rastový teratómový syndrom alebo peritoneálnu klimatózu. Dospelí vo väčšine prípadov zaznamenávajú menometrorragiu, veľmi silné menštruačné krvácanie a abnormálne vaginálne krvácanie po menopauze. Ďalšie bežné príznaky zahŕňajú hirsutizmus, bolesť brucha, virilázia a zvýšenie hmotnosti vedľajších orgánov. Rizikové faktory. Veľká miera rizika vzniku rakoviny vaječníkov súvisí s množstvom ovulácie. Preto u žien, ktoré nemajú deti, je vysoké riziko vzniku tohto ochorenia. Obezita a hormonálna substitučná liečba tiež toto riziko zvyšuje. Riziko vzniku rakoviny vaječníkov sa znižuje u žien s menším počtom menštruačných cyklov, tehotenstvom v skoršom veku, dojčením a orálnym užívaním antikoncepcie.
Pozitívna rodinná anamnéza rakoviny vaječníkov je rizikový faktor vzniku tohto ochorenia. Toto riziko je redukované u žien, ktoré podstúpili podviazanie vajíčkovodov, chirurgické odstránenie vaječníkov alebo hysterektómiu, ľudia s dedičným nepolipovou rakovinou hrubého čreva a ľudia s genetickými abnormalitami génov BRCA1 a BRCA2 majú aj zvýšené riziko vzniku rakoviny vaječníkov. Toto všetko som čítal z aplikácie a aj preto som sa niekedy zasekával, lebo to nečítam z vlastnej skúsenosti, ale chcem vám to troška, aby ste nemuseli hľadať po tých Wikipédiách, po stránkach, tak to čítam z Wikipédii, z aplikácie Wikipedia a na budúce sa budeme venovať možno ďalšej rakovine a úplne nejakému inému ochoreniu, ktoré nás teraz trápi. Prajem vám príjemný dňa a uvidíme sa u ďalšieho videa na kanáli Dr. Dolittle. Žite v zdraví.